Roky sa občania, a myslím teda nielen Žarnovice, ale aj iných miest a obcí, boria s problémami túľavých psov, alebo pri najmenšom uvidených psov, napriek tomu, že rôzne VZNK a vyhlášky, zákony hovoria, čo sa má dodržiavať pri chove takýchto domácich zvierat. A keď aj nastane takýto prípad, že teda ujde nejaký psík, tak občania sa veľakrát nedovolali nikam. A keď sa dovolali teda na políciu, mestskú alebo štátnu, tak im bolo povedané, že v podstate oni s tým nemajú čo robiť, neexistovala legislatíva, neexistovali prostriedky a tak ďalej. Ale toto všetko sa má od nového roku zmeniť. Takže o čo ide? Tak v minulosti zabezpečovali odchyt takéhoto túľavého zvieraťa alebo teda psíka mestskí policajti a ten psík sa potom, ako teda odchytili a podarilo sa odchytiť, tak bol umiestnený v útulkoch buď na Novej Bani, alebo teda putoval ten psík do útulku túľava labka v Banskej Štiavnici. Teraz nastal taký problém, bolo to spôsobené takým neporiadkom v legislatíve, lebo nejaký zákon sa odkazoval zase na druhý a vznikal v tom taký chaos. Takže vlastne od júla bola prijatá novela zákona o veterinárnej starostlivosti, kde vlastne sa ukladá táto povinnosť odchytu túľavých zvierat na obce, čiže obec je povinná v zmysle zákona zabezpečiť tento odchyt. Len tu bol zase ďalší problém, že chýbala vykonávacia vyhláška a tie karanténne stanice, alebo teda tie útulky, ktoré mali potom to zvieratko prevziať, nevedeli, čo a ako bude ďalej právne ošetrené. Čiže toto bol najväčší problém. A vlastne teraz v súčasnosti sme vlastne od júla, ako je tá novela prijatá, mesto sústavne rokovalo s okolitými útulkami a teda sme sa pokúšali nájsť niekoho vhodného na túto spoluprácu, kto by teda zabezpečoval tento odchyt úľavých zvierat. Tak ste k niečomu teda dospeli? Viem, že aj okolité obce, alebo dokonca áno, mali nejaké jednanie starostovia. Je to celkovo taký problém, lebo viete, atakovala nás aj veterinárna správa, chceli teda nejaké informácie, s kým sme zazmluvnení. Takisto sa na nás obrátila aj prokuratúra. No len ten problém tam bol, že tá vykonávacia vyhláška ministerstva pôdohospodárstva nadobudla platnosť až niekedy v polovici októbra. Čiže aj tie útulky sa nevedeli nejako zariadiť, že čo teda, ako to bude. Aj tá cena, boli tam dosť vysoké ceny zo začiatku. Tam to možno vychádzalo vyše 7 000 eur ročne. Čiže nejaký paušál. Že by mesto muselo ročný tento paušál až v takejto výške platiť. No, ale napokon, čo som veľmi rada, sa podarilo dohodnúť tu s pánom veterinárom Marekom Ulbríkom, ktorý sa vlastne ponúkol aj teda so svojimi kolegami, že oni by teda aj teda začali na tom pracovať. Už majú zaregistrované občianske združenie a takisto už sú aj v konečnom riešení s nejakými tými priestormi, kde teda tie psíky budú. A vlastne včera na mestskom zastupiteľstve sme, ako možno niektorí občania videli, schválili členstvo v občianskom združení a sme sa rozhodli, že teda mesto bude s nimi spolupracovať. Lebo viete, teraz už nemôžu ani mestskí policajti zabezpečiť ten odchyt zvierat. Musí to byť tá osoba, mať povolenie zo štátnej veterinárnej správy, tuším. Je tam, tiež musí absolvovať školenia, ktoré sú tiež dosť nákladné a ako nie sú to malé čiastky, aj čo sa týka týchto školení. Takže keby to aj zabezpečila naša mestská polícia, tak potom je problém, že kde čo ten psík, čo s ním bude ďalej, lebo on v zmysle toho zákona musí ísť do karanténnej stanici, kde sa vlastne zistí, či má čip, či nemá čip. A vlastne, keď nemá ten čip, tak musí tam byť 3 mesiace v karanténnej stanici a až potom môže prejsť do útulku. A už potom bude možné si aj toho psíka adoptovať.
Ale tie 3 mesiace sú vlastne na to v tej karanténnej stanice, aby sa teda vyšetrenia spravili, nejaké prípadne alebo, nejaká kastrácia, ak nie je vykastrovaný psík. Alebo prejavili choroby. Alebo prejavili samozrejme nejaké choroby a teda zistil sa jeho ten zdravotný stav. A tento pán veterinár, predpokladám, je miestny človek? On je, tuším, pochádza z Vyhieň, ale nie som si istá. Myslím, že Vyhne sú to, no, nemyslím, ale pôsobí tu na Partizánskej ulici. Aha, čiže miestny, hej, áno, miestna miestny. Organizácia, nazvime áno, to tak, áno. Teda veterinárna. Čo som veľmi rada, že vlastne podporíme takýchto ľudí a budú ja len teda, že keď niekto zavolá, že odkiaľ bude bežať ten áno, veterinár. Áno, všetky informácie budú dostupné potom na webovom sídle, kde vlastne zverejníme, že ktorá osoba je povinná zabezpečiť odchyt, na koho sa obrátiť. Môžu samozrejme občania naďalej kontaktovať aj mestskú políciu, pokiaľ sú v službe, zdvihnú telefón, prípadne oni ich prepoja alebo dajú kontakt na tohto pána Ulbríka alebo prípadne jeho kolegov, čiže už by nemal byť s tým problém. Jasné. A toto bude 24-hodinová služba 7 dní v týždni? Áno, tak by to malo byť. Čiže, No dúfajme, že tých psíkov veľa nebude utečených a takisto už aj tým občanom vznikla povinnosť toho psíka začipovať. Ja musím uviesť do pozornosti, že teda aj preto sme prijali včera nové VZN-ko. Poslanci sa uzniesli na novom znení, ktoré vlastne upravuje aj nielen spoločenské zvieratá, kde zaraďujeme psov, mačky, ale aj hospodárske zvieratá. Čiže my sme to pôvodné VZN, ktoré sa týkalo čisto psíkov, upravili a nahradili týmto VZN-kom, na ktorom sa včera uzniesli, ktoré upravuje aj ten spôsob chovu hospodárskych zvierat. A môžeme teraz povedať v stručnosti samozrejme, čo je nové, čo to nové VZN-ko tam prikazuje tým občanom pri chove? Tak je tam tá nová povinnosť, ktorú obce majú, začipovať toho psíka tým čipom. Obce? Či občania? Občania sú povinní, ale obec im to akože ukladá. Je tam na to odkaz, lebo musíme to mať. Upozornil nás na to aj vlastne zvierací ombudsman, čo je tiež taká iniciatíva. Viete, ako teraz je to taká téma, že ako vidíte možno aj v televíznych novinách občania, že proste skoro každé jedny správy obsahujú nejaké informácie o množiteľoch zvierat, o týraní zvierat, že sú to proste strašné podmienky. No a Tým pádom aj, tlak a niekedy, aj keď utečú tie psíky, tak nevie sa zistiť, že kto je zodpovedný za toho psíka, kto nesie tú zodpovednosť za ten jeho zdravotný stav, ak je nejaký taký zúbožený alebo podobne. Čiže je tam uložená tá povinnosť každého občana, aby si toho svojho psíka, ktorého má vo vlastníctve, začipoval. A my takisto sme obec, tiež zo zákona, máme tu možnosť si vyžiadať tieto údaje o všetkých vlastníkoch, teda od veterinára o týchto čípoch a občanoch, ktorí si toho psíka začipovali a teda splnili si aj svoju zákonnú povinnosť. Áno, áno, no to VZN-ko znie aj na hospodárske zvieratá. To ma zaujíma, že či kravičku si tiež musím dať začipovať. Tak viete, spravili sme to hlavne preto, lebo v poslednej dobe má dosť ľudia sa vlastne informovali, alebo volali mi aj sem, alebo dole do na ekonomické oddelenie, už je to po novom. Telefonovali a zisťovali teda, že kde máme upravené VZN-ko, ktoré sa týka hospodárskych zvierat. Ako ste už isto zaregistrovali aj vy, mali sme problém, alebo aj máme teda s morom ošípaných. A najväčší problém je teda neregistrovaný chov, že tá veterinárna správa nevie potom, alebo nevedia to proste dohľadať, že skáde, kde sú možno tie, kde sa šíri to ochorenie. Takže veľakrát, keď aj prišli si registrovať niektorí, alebo potrebovali si registrovať, tak tie hospodárske zvieratá, tak doniesli si také tlačivko z veteriny a tam bolo taká kolónka, že či je teda v súlade s VZN mesta ten chov ošípaných. No a nám toto chýbalo. Ako my nie sme ako mesto alebo teda obec povinní mať takéto VZN-ko, ale je to dobre. Veď vidíte, že keď sa stane takáto vec alebo nejaká epidémia alebo týka sa to zvieratiek, tak je dobre mať tie informácie, že teda kde sa čo chová a
podobne. Takže tam majú všetky informácie, aj čo sa týka aj včelárov. Tiež bol taký dotaz, že čo v prípade, keď, že kde môže včelár mať tie včely, alebo respektíve, kde je to upravené, že tak je tam zase odkaz na tú vyhlášku, ktorá to upravuje a kde nájdu ďalšie informácie. Dobre, ešte ma bude zaujímať tá druhá najpočetnejšia skupina, teda mačičky. Je tam niečo nové v tomto zmysle? Čo sa týka mačičiek, tak tam nevzniká táto povinnosť, že by ich mali majitelia čipovať. Uh-huh. Sama chová mačky, takže, takže neviem o čiže tom, nič že by som... Zatiaľ nemusia nie, robiť no. podstate. Zatiaľ tý... nie. Čo sa týka chovateľov mačiek, tak tí si tie mačičky čipovať nemusia. Nemusia. Týka sa to hlavne tých psíkov, ako určite si občania všimli, aj na Facebooku boli rôzne také príspevky, že tie psíky tu behajú, ale našťastie sa potom našli aj ich majiteľ, že to bolo z nejakých rodinných domov, že utiekli, takže potom sa ten psík zase vrátil. No, treba povedať, že stále platí tam to BZN-ko, že sú za to pokuty v podstate, keď takéto zvieratko ujde a teda, že si majiteľ nezabezpečí takéto zvieratko. Dobre, na záver zhrňme to teda, odkedy a čo platí a na koho sa kde majú a kedy môžu obracať? Tak nové všeobecné záväzné nariadenie platí od nového roka, preto bolo ešte raz zastupiteľstvo, aby tá účinnosť po tých 15 dňoch nastala. A vlastne budú všetky informácie zverejnené na webovom sídle mesta Žarnovica. Určite aj na vašej TV Panoráma pôjde nejaký takýto oznam. Samozrejme na Facebooku budeme informovať nejakým oznamom, kontakty sa uvedú, kde sa môžu teda obrátiť a samozrejme aj mestskú políciu kontaktovať v takýchto prípadoch, ak by sa niekde nedovolali, všetko sa to bude dať zabezpečiť. Dobre, tak dúfajme, že teda takýchto prípadov psíkov, ktoré ujdu, alebo teda tých túľavých bude čo najmenej. No, to dúfam aj ja. A ja ďakujem pre túto chvíľu za informácie. Ďakujeme aj ja.